DAC Dunajská Streda je vylúčená z konferenčnej ligy. Sezóna 2025-2026 na slovenských trávnikoch ešte ani nezačala a Dunajská Streda bola vylúčená z účasti v konferenčnej ligy. Čo sa to vlastne stalo? Tým Dunajská Streda, lepšie povedané jej majitelia, porušilo pravidlo UEFA o viacnásobnom vlastníctve klubov. Podľa zákonov UEFA článok 5.01 je jednoznačne zakázané mať rovnakú kontrolu nad dvoma klubmi v tej istej súťaži a ak k tomu dôjde, článok 5.02 rieši, ktorý klub bude v európskych súťažiach pôsobiť. Pravidlo 5.02 hovorí potom jasne, do európskych súťaží sa kvalifikuje tým, ktorý sa dostal do prestížnejšej súťaži alebo sa umiestnil vo svojej domácej lige na vyššom mieste. V prípade, ak by sa týmy umiestnili na rovnakom mieste, čo sa stalo aj v prípade Dunajskej Stredy a Győru, rozhodne koeficient danej krajiny, ktorý bol v prípade Maďarska lepší. Poďme sa bližšie pozrieť na vlastnícku štruktúru týchto dvoch tímov. Obe tieto týmy, či už DAC Dunajská Streda alebo Győri ETO FC, patria do rodinného konglomerátu rodiny Világiovcov. Oskar Világi vlastní 90% týmu DAC Dunajská Streda, mesto Dunajská Streda vlastní 10%. A tu nám to začína byť trochu komplikovanejšie. Oskar Világi je otec Réky Világiovej, ktorá je manželkou Jana van Dáleho, ktorý je podpredsedom predstavenstva týmu DAC Dunajská Streda. Réka Világiová je jediným užívateľom výhod ETO Foundation, ktorá je holandská nadácia, ktorá daný maďarský klub vlastní. Aj na základe takýchto informácií o vlastníckej štruktúre týchto dvoch tímov sa UEFA rozhodla, že nie je možné zabezpečiť integritu súťaže pri týchto dvoch tímoch, pretože vlastnícke štruktúry sú až príliš prepojené. Tento príbeh však ešte stále nemá svoj koniec. Oskar Világi s tímom DAC Dunajská Streda sa odvolali na športovom arbitrážnom súde v Lausanne, ktorý by mal o tejto kauze rozhodnúť v najbližších dňoch. A čo si myslíte vy? Je táto vlastnícka štruktúra dostatočne oddelená alebo nie? Pochybil slovenský a maďarský klub alebo pochybila UEFA? Svoju odpoveď prosím zanechajte v komentári.